Najlepší model, čo je dostať na trhu. Super výkonný. Neklam. A ide to 3 razy rýchlejšie ako zvuk, takže keď to naštartujem, tak odletím s tým. Ide to hore. Niečo mi to seka. Hen, seka mi motor. Počkaj, ja to nevidím. Vidíš, čo robí motor? Čo? Ide. Idem hore. Idem hore. Seka motor. To je moc pomalý. Už to blbne. Počujem to. Židne sem, radšej. Iba plachty. Doprava chod, ty buzerán. Choď doprava. Si ožratý? Videl si ten prach, že drží. Stále mi ide teraz do... Opne mi to... Nádhera. Fakt nádhera. Už je zás. Tak choď pod bližšie, otoč sa. Otáčam. Nedá sa. Nič to neurobí. Takto sa opravuje Ski Lady. Hotovo. Zasa opravuje krídla, už to musí lepšie spáskovať. Tak, hotovo. Už to ale menej drží, Andrej. Teraz to ide hore. Myslím, že dole to ide. Poď doprava. Ne, tak. To je diagnostika kamikádze. Pekné. Nejde. Ruší? Aha. Hej! Poď. Čo bolo, vietor? Čo robíš? Koľko sme to išiel na mňa? Kosto, čo? Už to blbne. Aha. Nejde. Nemôžeš to nehať, proste nech to letí rovno? Už to je nahrávané? Počkaj, ja ti to radšej vidím s tou kamerou. Dobre, ide. Môžem? Aha. Počkaj. Prežilo. Počkaj. Jaké krivé to... Počkaj, neviem nájsť. Aha. A pekne si pristal. Len už motor vynecháva, už... To neviem, pozrieme. Takto pristáva prvé Airbus 380. Takéto pristáte nikto nemá. Nemáš to nejaké otočené? Chudáčik. Ale... Nejaké krásne to ide. No konečne. Máš tam hlavu akurát. Myslím, obsah RC modelu. Tak toto vyzerá. Máte penu, batéria, držíme. To je báby doraz na motor. No a potom... Moc smytaš. Čo tam je hlina? Potom hlinu. Teda vypia všetko von, vieš. Dobre. To je vlastne nákladné lietadlo.